sme tu na otvorení Nike v novom nákupnom centre v Bori. Vidím, že je tu asi najviacej ľudí zo všetkých, takže gratulujem vám k tomu. A chcem sa vás teda opýtať, o čo je najväčší záujem? Tak najväčší záujem je o mobilné telefóny, hracie konzoly a notebook, ktorý mám v akcii. Očakávali ste takýto nápor ľudí? Verili sme a sme radi, že sa nám očakávania naplnili. Máme aj nejaké cenové akcie, na ktoré tých ľudí lákajú sem? Samozrejme, máme naše otváračkové ceny, máme tam notebook za 199 eur, máme veľmi dobré ceny na hracie konzoly a práve tie mobilné telefóny, ale aj televízory. Nike kúpila Electroworld a teraz je to vo viacerých predajniach. Dá sa povedať, že je toto jedna z takých väčších predajní, alebo dokonca najväčšia, alebo ako je to po porovnaní plošne? Táto je jedna z tých väčších, ale nová predajňa prináša nový koncept pre Nike Bory. Prináša novinky, ktoré sme zaviedli, máme live varenie, máme obývačku, kde sa prezentovať, ako si zariadiť domácnosť, máme prezentáciu outdoorových kamier, treba sa prispozrieť. Videl som ťa, ako si otváral túto predajňu, to je ďalšia z galérií. Ako sa osvedčujú celkové galérie Samsungu tu u nás na Slovensku? No je to jeden z konceptov, ktorým určite pôjdeme v rámci Československa, v rámci obidvoch krajín, takže určite je to správna cesta. Toto má byť hlavne určené pre ľudí, aby sa tých výrobkov dotkli, aby im bol vysvetlený kompletne ich funkcie, predajný, popredajný servis. Takže sú to veci, ktoré naozaj nájdu iba v takejto monobrandovej predajni. A to portfólio Samsungu je vlastne široké a nemáme tu úplne celé portfólio, to si asi zrejme z predajní. Chýba nám tu biela technika, je to z hľadiska samozrejme toho veľkosti toho predajného priestoru. Gro je zamerané na výrobky audio-video a potom mobilných zariadení. Takže to sú také dve kľúčové kategórie. Keď si chcem pozrieť niečo z oblasti bielej techniky, kde si to môžem pozrieť? No, my máme ďalšiu ešte predajňu, ktorá je vlastne v centráli. Takže tam je aj to portfólio tej bielej techniky. Takže určite tam, po tej odbornej stránke. A na druhej strane tá biela technika je celku dobre zastúpená vo všetkých reťazcoch štandardných, ktoré máme v rámci Bratislavy, respektíve celého Slovenska. Keby ľudia si chceli teda pozrieť takéto predajne, ako je Samsung galérie, kde všade na Slovensku sa nachádzajú? V Bratislave sú dve, s jednou značkou samotnou, iba Samsung. A potom máme ešte v Nitre a máme v Košiciach. Ja si myslím, že tento koncept je veľmi dobrý koncept, oslovuje to veľmi zákazníkov, lebo na jednom mieste majú zo značky Samsung všetko, čo Samsung robí. Máme druhú Samsung galériu v centráli v Bratislave, je veľmi navštevovaná, čím ďalej tým viac ľudí tam chodí, lebo naozaj u nás dostanú ľudia kvalitné služby, veľmi dobre sú obslúžení a dostanú všetky informácie, ktoré potrebujú. O čo je najväčší záujem? Momentálne sa najviac zaujímajú ľudia o tie zakrivené televízory, to je teraz novinka, veľmi krásny obraz to má, je to UHD televízor a samozrejme sa veľmi dobre predávajú mobilné telefóny a tablety. Zakrivené televízory to má veľmi zaujíma táto téma, je o to taký záujem? Veľmi vysoký záujem je o to, veľmi veľa ľudí to už kúpilo, veľmi veľa ľudí kupuje veľké uhlopriečky, 78, a naozaj ten televízor celkom ináč vnímate, jak s rovnou obrazovkou. Čo sa týka prepojenia toho televízora napríklad zo smartfónu od Samsungu, je to možné vyskúšať na predajni v galérii Samsung? Samozrejme, všetko môžete u nás vyskúšať, všetko vám ukážeme, jak to funguje, jak sa to dá prepojiť, všetko vám predvedieme.